Ahoj. Nebeža. Dánku. Oj, jaký ty. Vidíte sami tu na, že teraz sa nachádzam večer na Uniku 9. Unik 9 je osvetlený. Takisto z tej strany. Čo nikdy tu pred asi 20 rokmi to nikdy nebolo osvetlené. Preto práve som prišiel ja osobne sa pozrieť na to, že ako to vyzerá večer. Takže vidíte, že je to osvetlené. A že sa so mnou prejdete teraz na Luniku 9 a vidíte, že všetko je osvetlené. A že Marcel Šaňa zrobil veľmi dobrú prácu. Každá jedna lampa je osvietlená. Preto som prišiel ja osobne teraz cez noc, že by ste videli, že ako je tu spravené. A že je to osvietlené celé, vidíte. Preto ho toľkí ľudia volili, kvôli tomu, lebo sa stará. Čistúčko je z tejto strany a je to osvetlené, všade svieti svetlo. Keď si zoberete, tí, ktorí poznáte toto sídlisko, viete veľmi dobre, že to nikdy nefungovalo, najmenej 10-15 rokov to nefungovalo. Tu máte teraz výsledok a prácu Marcela Šaňu starostu, ktorý aj teraz starostu. Krásne osvetlenie, takisto aj tu na dole. Všetko je osvetlené. A čistúčko je to vysvetlené na zemi. Tretie strany. Je čisto. Také krátke video pre vás. Poďte, ideme s vami. Pozri. Takže Marcel Šaňa. Starosta terajší, starosta takisto. Marcel Šaňa. Terajší starostka, Unika 9. Takže ideme sa prejsť. Takže vidíte, celý Luník je osvetlený, ľudia majú prúd aj v byte. A Marcel Šaňa mal koľko si mal? 860 hlasov, alebo koľko to bolo? 650, jak svieti. Vidíš, krásota, takže aj toto je celé osvetlené. Takže kus práce zrobil, vidíte, každá jedna lampa na Luniku 9 svieti. Či je tu bordel, ja nevidím taký bordel. A akurát je problém s tou mašličkou, ale tu na čo sa týka sídliska Lunika 9. Ale Marcel Šaňa to dá do poriadku, postupne to dá do poriadku.
Zdravím, zdravím aj ja všetkých priateľov. Každá jedna lampa, čo je na Luniku 9, je osvetlená. Všade vidno, ľudia sú teraz bezpečí tu na... Hey, nemusia sa báť. Všetko máme, nič sa nebojíme. Vidíte, ľudia sú ešte vonku, prechádzajú sa, je tu bezpečne, nie je tu tma. Jak niekto hovorí. Ja hovorím, že Marcel Šaňa spravil kus dobrej práce. A čo hovoríte vy na to? Tak je. Čo hovoríš na pánu starostu, na Marcela Šaňa? Jednička. Jednička, je? No vy čo hovoríte, chlapci? Ja tam nič. Krásne, čistúčko. Kvôli vám som tu prišiel večer, teraz som sa vrátil, lebo som bol tu cez deň a prišiel som aj teraz v noci, že by ste videli. A že sa lúči s vami Norby Lačoro z Londýna. Čaute, tam bol som sa presvedčiť a zároveň aj vy vidíte, že ten Luník 9 je celý osvetlený a je v bezpečí. A že Norby Lačoro z Košic, z Luníka 9 sídliska a zdravím všetkých. Spravte si vašu mienku a porozmýšľajte, že či robí dobrú vec alebo nie. Máte tam videá, ktoré som vám zrobil dneska asi 3 alebo 4, čo sa týka Luníka 9, aj toho Mašličkova. To Mašličkovo treba riešiť, lebo je to pak veľký problém, to Mašličkovo. To... Ale čo sa týka sídliska Luníka 9, celé osvetlený, takže je v bezpečí. A je čisto tu na. Čaute.